buchové, ježke, bezriedové zastavujú oboj smer. Šťastnú cestu. 444, najrýchlejší dopravný servis. Pozdravujem Nespresso na celé Slovensku a nie len ja sám, pretože o vianočnú atmosféru sa takto pred Vianocami pár dní starajú hlavne chalani z kapely Anarchy Smile, totižto oni prišli s vianočnou skladbou pre každý jeden kraj, pre každé jedno krajské mesto na Slovensku, ale dávno predtým, ako pre naše rádio nahrali verzie pesničky Vianoce pre všetky krajské mesta, vznikla iná regionálna verzia Novácké Vianoce. A prečo Novácké, prečo pesnička čakala 4 roky, kým ju